Dobrý deň, milí kamaráti. Dozvedel som sa jednu vec. Nebol som dlho na TikToku, ale čo sa už deje na TikToku, táto už má prebačením série. Jedna moja kamarátka zo TikToku mi chodí do revíru. To znamená, že bere fľašky zo kontajnera. Mne sa to nepáči. A ona si dovolila chodiť bez môjho povolenia. Ako vidíte na moju tvár, som nervózny. Že ako si ona toto mohla dovoliť. Revír košiarok je iba môj a nie jej. A ona si za to zarába peňažky za môj revír. Natálka, ja s týmto videom odkazujem na teba, aby si s tým prestala. Lebo mne sa to nepáči. Dobre počuješ, nepáči sa mi. Viete, ľudia, až ma smedí. Hádajte, kde som. Hádajte, kde ja som. Áno, viacerí viete, že kde som. Veľmi som smedný, ale idem dať čo si nájsť, či dať čo nenájdem, sa napiť. No, idem. Áno, dobre vidíte. Áno, kamaráti. Dobre vidíte. Som tu, kde som. Ako vidíte, kamaráti, našiel som si pivo. Pivo som si našiel. Vidíte, skoro ráno mám šťastie. Vidíš, Natálka? Netreba chodiť po revíroch. Mám pivo. Vidíš? Otvorím si. Vidíš? Aký ja mám šťastie dneska. Chutné. Takže, Natálko, prestaň mi chodiť po revíre. Lebo uvidíš. Tvoj TikTok sa dneska končí. Ti hovorím. Čau. Čaute, kamaráti.